Od 15. októbra má denné centrum seniorov Žarnov nové, dalo by sa povedať, vedenie a teda funkciu po pánovi Hajnovičovi prevzala pani Bláhová. Takže bude ma samozrejme zaujímať aj čo vy a teda toto denné centrum, ale aj teda samozrejme sa vrátime, keďže som tu niekoľko rokov nebol s kamerou u vás, tak samozrejme, čo ste všetko mali a organizovali a čo ste v úvodzovkách zažili. Tak pani Bláhová, vy ste teda prevzali túto funkciu, tak s čím ste ju prevzali? No, teda čo čakáte od toho v podstate a čo pripravujete? Tak nastúpila som toho 15. októbra, ako ste povedal, no oboznámila som sa tu s prácou, to ma členky tohto klubu dôchodcov poverili, že teda budú súhlasiť s mojou funkciou a no oboznámili ma, že čo mám vlastne tu robiť. Mojou povinnosťou je sledovať tu tieto rôzne akcie, rôzne vonkajšie akcie, ktoré robievame v záhrade, dajme tomu, alebo potom, čo si naplánujeme ako klub dôchodcov, schváli sa to vo výbore, potom sa to schváli aj s členmi, ktorí teda súhlasia s tým. Teraz ako najbližšie od toho októbra máme na 24. novembra naplánované katarínske posedenie, ktoré sa bude robiť v škole. Začína sa o 15. hodine, malo by to trvať do 20. hodiny. No a potom ďalšie by sme sa dohodli ešte, že teda, či už bude mikulášske, alebo budeme zase tým našim členom na Mikuláša dávať darčeky. Tak toto čiže zatiaľ som ja s týmto oboznámená, aj sme si to tak dohodli. Neviem, ďalej. Dobre, keď ste to teda preberali, teda neviem, či ste dlhoročná členka, či ste v podstate chodili sem do klubu, tak, či to poznáte? Som členkou, ale neviem, či 2 roky, ale asi 3 roky som už členkou, áno, ako toho klubu dôchodcov. No a čiže menej som chodila sem, lebo mám aj svoje veci. Ja ešte teda súkromné. Áno, takže som menej chodila, ale keď som mohla, tak vždy som sa rada sem dostavila. No ale každopádne poznáte kolektív, poznáte prostredie a tak ďalej, takže nie ste, ako sa hovorí, z ulice nováčik, že by ste sem došli, že by vás stiahli za rukou. Bola som rada, keď som mohla medzi ne príť, lebo tam sme sa porozprávali, poinformovali ma, že čo všetko oni robili. Keď niečo sa plánovalo, že idú na výlety, tak som veľmi rada sa medzi nich zapojila a išla som s nimi. Dobre, je niečo, keď ste to preberali, v podstate túto funkciu, že vám bleslo hlavou, že skúsim, keď som už ja teda vo vedení tohoto denného centra, že toto mi tu sa mi nepáčilo, toto mi nevyhovovalo a skúsim to zmeniť. Je niečo také, čo vám vadilo v podstate a budete sa to snažiť zmeniť, napraviť, inovovať? Tak bola by som rada, keby sme hlavne si rozumeli všetci členovia, ktorí sme tu, aby sme tak ako taká... Teraz to vyzerá, že ste sa hádali doteraz, že to chcete zjednotiť, je to pravda? Ale tak nie, tak nemôžem zase povedať to nie, ale tak budem rada, keď sa to bude tak veselšie, každý zapájať, zaujímať sa o tú prácu tu, nie len prísť, sanúť si, vypiť si tú kávičku, dajme tomu, ale teda treba sa aj do niečoho angažovať a vezme ešte, by som mohla povedať, že pomerne mladý. Takom veku, že by sme si ešte mohli aj niečo iné naplánovať a budeme nie len veľmi radi. Áno, budeme veľmi radi, keď sa aj druhé vyjadria k tomu a keď povedia, že teda toto a toto by sa malo spraviť, tak keď by to bolo správne, tak prečo by nie? Čiže také väčšie, teda väčšie, no, také zručnostnejšie aktivity, teda nie len posedenia, že sedieť a niečo pasívne prijímať, ale že by ste sa snažili teda niečo zorganizovať a zapojiť každého jedného do nejakých... Áno, pokiaľ budú mať záujem, tak to bude len pre nás plus. Zase, že nech to funguje ešte zatiaľ, pokiaľ to je možné. No, bolo by dobre, keby sme mali aj tie priestory trochu väčšie, pokiaľ by sa nás tu stretávalo viac. Lebo to som zistila, že teda na vrchu je ďalšia organizácia, Tekvička, a majú tam, voľakedy, že boli tam tie priestory tohto denného centru, áno. A tam je veľká miestnosť, no tak bolo by dobre, keby si títo naši zase členovia mohli, ako hovoria, že veď by sme si radi zatancovali, veď by sme sa radi aj pocvičili. No tu to nie je možné v tejto spodnej časti, jasne, ale v tej vrchnej časti to by bolo dobre, keby sa to dalo. Čiže budete sa snažiť teda budeme sa snažiť o väčšie cez priestory. Áno, áno, vybavovať, ak bude možné.
Tak, dozvedeli sme sa, že teda v úvodzovkách máte novú členku, aj keď je to teda staronová členka, ale každopádne asi si vy, akožto členka 16-17 ročná, pamätáte toho oveľa, oveľa viac. Takže sa porozprávam teraz s pani Balážovou o tom, čo všetko už v podstate máte za sebou a ako vyzerá tento klub, klub dôchodcov po starom, tento rok a treba za tie roky predchádzajúce, kým sme teda neboli spolu a teda ešte kým robil pán Hajnovič, teda šéfa tohoto klubu seniorov. Tak čo ste teda naposledy také výrazné, aké akcie? Tak my sme úzko spolupracovali s pánom Hajnovičom, aj výbor teda, a 80% členov, čo je tu nás, sú členov aj v jednote dôchodcov, kde som predsednička, takže sa nám tie funkcie prepájajú. A organizujeme spolu výlety, napríklad posedenie zdravotné prednášky, posedenie v zahrade, lenže toto leto nám neprijalo, bolo veľmi teplo a my keďže to máme otvorené od jednej, čiže to je 12 hodín, čiže 35 stupňové teploty, tak sme to tento rok nevyužili, ale ináč využívame prácu v záhrade ženy. Rozčítané máme, besedujeme, veľa zdravotných prednášok. Ešte Marianka Luptáková nám chodila, bakalár Jarko Muha nám chodí prednášky robiť. A veľmi družne je tu, lenže sú to strašne malé priestory. Niekedy, keď oslavujeme jubilea, alebo už mena členov, že nejaké posedenie, tak sa nás ide aj 30 ľudí. A teraz v tom covidovom období a starší ľudia, takže nemáme tie priestory. Przemári, hore sme mali veľkú zasadačku, tam sme sedeli, oslavovali všetko. Čiže my sme už taký družný len národ, my už potrebujeme len sa porozprávať, kto čo zažil, kde sme boli a tak. No veľa sme robili výletov po hradoch, zámkoch, napríklad Slovenské Lubči, Krásnej Horke, všelikade sme boli. A ľudia to majú radi takéto, lenže je to aj finančné už teraz náročné. Prv nám aj mesto viac prispievalo. Ja viem, že je obmedzený rozpočet, že máme aj my v jednote dôchodcov. Tak už len také si organizujeme, čo si dokážeme zaplatiť. Napríklad také posedenie v škole, alebo už taký čaj tu na a porozprávať sa, zákusky, koláčeky si kúpime, zájdeme do cukrárne. No a tak kroniku robím, robila som teda, už teraz je toho menej, jak bolo to covidové obdobie, ale... No a tento rok, vyslovene tento rok, okrem takýchto rôznych besied, tu teda priamo, kde ste boli v úvodzovkách najďalej, teda aké výlety ste si robili? Napríklad výlety sme robili len také prechádzky, neboli sme veľmi na výlete. Čiže nejaké zájazdy? Nie, tento rok sme neboli na zájazde, v lani sme boli v Slovenskej Lubči. No a tento rok sme už tak nedosiahli, lebo hovorím to horúce leto, nedalo sa tak cestovať. Ale mali sme také posedenia aj v škole, mali sme Deň matiek, mali sme fašiangovú zábavu, fašiangový ples tam bol v škole. No mali sme zdravotné prednášky tu na... No a tak v divadle sme v Nitre boli naposledy teraz spolu s jednotou dôchodcov. Klub zaplatil autobus, jednota dôchodcov vstupenky. No, 35 ľudí nás bolo, tak veľmi tak fajn to je. A ešte sme vlastne nepovedali, koľko vás je prihlásených, teda členov? 111 členov je. 111 členov, áno. Do tohto klubu? Áno, klubu seniorov, áno. Tak 111 to je, členov je. To je dosť, teda. No, ale schádza sa vás takto 20-30? 20-30 väčšinou. No ale keď sme na takýchto akciách ako Katarínske, alebo Deň matiek, alebo Medzinárodný deň, tak aj 70-80 ľudí tam. No to ale musíte robiť už inde, teda. Áno, to robievame v škole. V školskej jedálne, tam si zaplatíme obedy, prispieje nám voláčo mesto, voláčo z klubu a voláčo sami. A niečo jednota. A jednota, no tak jednota dôchodcov vyčerpala na vstupenky, čiže to je 500 eur, my nemáme ináč rozpočet takýto. My si vyčerpali a už toho členského by sme nevyžili my v jednote dôchodcov. Musíme sa takto spájať. Vždy sme to s pánom Hajnovičom tak robili, že jeden platil to, druhý platil to a tak sme to vždy skombinovali. Ešte sme nepovedali, prečo vlastne pán Hajnovič v úvodzovkách zanechal túto funkciu. Pán Hajnovič ochorel a sa trápil, teda, že veľmi ho to tu ináč bavilo, aj robil, aj ovláda počítače, aj všetko, lenže už bol veľmi chorý. Tak sme hľadali, že kto by to zobral, tak pani Blahová sa podujala, že to
zoberie a že budeme úzko spolupracovať a že si to takto. Dobre, niečo ste povedali jedna, druhá, ale napriek tomu sa vás ešte spýtam, čo by vám teda, čo vám najviac chýba, alebo čo by ste najviac ako potrebovali, chceli, aby tá činnosť vyzerala inak, ako vyzerá. Najviac nám... Okrem peňazí, no to chýba každému asi. Najviac nám chýbajú priestory a takí tí ľudia, taká dobrosrdečnosť, ak niekedy bola taká, tak ja sa tak skamarádiť. Ako takí uzavretí sú teraz tí dôchodcovia, tak mám tomu rozumieť? Tak, že... každý si už len tak pre seba, no ale tak my to rozprúdime teraz. Janko už teraz už bol pri konci taký, no už s tou chorobou sa trápil. Takže nevládal. Tak nevládal. Akože tak... Veľmi, veľmi, veľmi. By sme sa s Marienkou veľmi chceli poďakovať tomu Jankovi Hajnovičovi. Mm-hmm. Veľmi dobre to organizoval, viedol, všetko vybavil. Chodili sme spolu po vybavovaní aj v škole, aj na mestskom úrade. Mesto nám vychádza totálne v ústrety. Idú nám, pani primátorka veľmi, veľmi chodí medzi nás, teda chodí stále aj do školy, aj na posedenia, pozývame ju a je taká vďačná nám ona. Jasne. No a tak hádam ešte pán Hajnovič, keď sa uzdraví medzi vás, príde už ako člen, hej, povedal, ako rádový člen, takže no. Áno, ako člen a veľmi dôveruje Marienke, on to aj tak navrhoval, no tak budeme vidieť, ako nám to ďalej pôjde. Dobre, povedzme na záver ešte, keď niekto vás teraz pozerá, počúva, že je tu niečo takéto, myslím, že teda každý vie, myslím tu v Žarnovici, že je takáto organizácia, takýto klub, ale napriek tomu nie je vašim členom, čo má urobiť a čo potrebuje, koľko musí mať rokov minimálne, aby sa mohol stať vašim členom a podobne. No musí byť dôchodca alebo invalidný dôchodca. Môže byť, môže sa sem do kancelárie prihlásiť, poplatok 3 eurá ročne a už potom sa dozvie všetko, čo treba. No a kedy tu budete? Či ste tu denne? My sme tu v utorok a vo štvrtok od 1 do 3, ale v lete si to asi posunieme, o nejakej 3 do 5 budeme, aby sme mohli sedávať v záhrade. Lebo tam je krásne prostredie, spravili nám altánok, všetko, máme ohnisko, výborne je tam pri tej kávičke a pri tej opekačke, párka, posedenie. Čiže kto má chuť, v podstate tieto dva dni sa môže sem tu zastaviť a prihlásiť sa v podstate. Dobre. Každý je vítaný, ktorý sem medzi nás príde. Každý, presne. Tak dámy, tak ja myslím, že to stačilo na túto chvíľu a ďakujem vám za tieto informácie. Aj my ďakujeme, Radko. Ďakujeme pekne.